OK, minule som niekde čítal, že všetky pesničky, ktoré sú napríklad na Spotify, keby ste si chceli vypočuť, tak by to trvalo, viete, koľko rokov? Hádajte, koľko rokov by to trvalo? Si vypočuť všetky pesničky, ktoré vznikli. Koľko? 100? 100 rokov? 600 rokov by to trvalo. Takže dneska máme zhruba 90 minút na to, aby sme si odohrali celý set, ktorý sme si pre vás pripravili. Určite to všetko nestihneme. Určite nestihneme ani všetky pesničky Iné kafe dneska zahrať, ale môžeme zahrať pesničku o tom, ako vznikajú všetky skladby sveta. Je to single zatiaľ nezaradený, tak ako všetky single za posledných 10 rokov. Nás vyjde album určite. Všetky skladby sveta nejak vznikajú, mnohé ostanú, mnohé zanikajú. Niektoré skladby vznikajú z radosti, niektoré práve keď mám starosti. Niektoré skladby vznikajú po ceste, a teraz poviete vy, niektoré na mieste. Niektoré skladby vznikajú pomaly, niektoré rýchlo, to keď sa zhľadí, srdci ostane len tá, čo ti práve hľadne, ja život zrážam na kolená, a do chvíľa ostavila. Díky moc všetky skladby sveta, ďakujem pekne.